OK. Takže čaute ľudia, som tu ja, Dumíš alebo Ludo. Momentálne som na Patri, teda v klubovni slovenského mládeže. A ako by som to povedal, zametám tu sem. Takže môžete vidieť, jak sa to tu pokúšam dať aspoň na pár kôpiek takto do rohu. A ak to už tu vyzerá, ale i tak je to tu bordel jak hovado. Hádzane obaly, cigarety a pičoviny. Píp! Sorry, ne, proste viem si to. Toto sa nedá povedať slušne, sú tu strašné veci. Tam sú fľaše rozbité a tak ďalej. A ja dneska teda s kamarátkou tuto, nejak to tu ešte pozametám. Nejak tie grafity sú docela v pohode, ako nikomu toto nevadí, vyzerá to tu lepšie, aj keby to bolo biele. Rozmýšľame tiež, aby sme to dokázali dole zasprejovať alebo pomalovať nejak pekne. Pekne samozrejme tým smerom tade. Keď to tam nevidí ten prst tade. Takže by sme to tam nejak pekne zamalovali na schodoch. No a my tu ideme pracovať teraz. No to tu niekto skôr, aspoň takto trošku niekto je vidieť. To pracujem. No, som tu sám. Rastev brat je na skúške, Danči, ten bol teraz u mňa a išiel ešte domov skočiť, za chvíľu dojde aj on, takže natočíme ešte ďalšie pokračovanie tohto random vlogu. Mimochodom, no, môžeme ísť ešte aj na ten balkón, aj tam sme niečo robili, tuto ešte pár skla na zem, máme dve sedačky, prakticky trošku na sedenie, no, nikomu to nevadí, keď sa to zvlhne proste, ale to je jedno. Tu je stolička, keď sa kúka niekde z balkóna, nech tam je niečo nakreslené, sú rozbité sklá a blbosti. Inak, ešte dám si takú menšiu prestávku, si tu sadnem, takto, nech na mňa nesvíci, zvykne, nech na mňa svíci. A chcel som sa povedať vám takú vec, že stala sa tu jedna dosť zlá vec, boli sme tu celá partia z Patrie a klubu, a došiel feťák môjho brata Rastia, proste niečo zavalil ho telerami a buchol mu po hlave, hej. Ten úplne padol na zem a nič nevedel. A potom sme ich začali naháňať. Takto dole sme vybehli traja a naháňali sme ho tade. A odtiaľ z domu nejaká babka nám sa vyhrážala a zavolala políciu, že my sme rozbili okno, pritom to ten feťák, a snažil som sa jej to vysvetliť. Slušne samozrejme. Pretože keď sa rozprávam s ľuďmi, je to také, že je to iné, hej, nenadávam, nič také, ale takto do kamery už, viete ako. A nakoniec si policajti aj došli, my už sme tu neboli, my sme zdrhli, ako je to trošku blbé, síce máme to povolenie, ale toto není už normálne, čo sa deje. Momentálne, máme už, ma boli ruka, teraz sme komunikovali s pánom Zaťovičom cez Facebook, dal nám svoje číslo a vybavujeme stretnutie, lebo vážne, toto sú už veci, ktoré by sa mali začať riešiť. A je to jednoducho strašné, čo sa deje na tejto ulici. Toto už je Biliková, tento je kapitána Rašu, tam býva niekde Ondin Danči v prdeli, tam je... Toto už je Biliková, tam je škola Biliková a tak ďalej. Tade to naháňali tú našu kamarátku, tí feťaci. Proste tam išli oni a ona išla niekde tu. A tu sme ju proste videli, sme zakričali, ona takto sa rozbehla a za ňou oni hneď v tom rade. Takže už sme išli aj na pomoc a tak ďalej. Takže ja tu takto sedím a čo by som vám povedal? Dúfam, že konečne nastanú tej zmeny v tej Dubravke a ja sa s vami lúčim a vidíme sa u ďalšieho strihu. Kližme. Pozrite sa. Ukážem vám teraz celú našu klubovňu, respektíve ako to tu je. Toto je miestnosť, ktorá ešte sa zase nezačala robiť. Je tu viac úplne prátané, jak bolo, ale nevieme, čo tu ešte urobíme. Nemáme potrebné ani financie to tu namalovať zatiaľ a tak ďalej, ani práva. A keby sme sem donesli veci, tak ako typu gauča, tak to bude vyzerať divne. Tuto vedľa sú dva gauče, komora, rebrík a tak ďalej, jedno kreslo, tuto
bude ešte jedno kreslo. Tuto sú dve poličky. Stôl, neviem čo toho, čoho je to. Ale to je tá farba asi, čo sa strekala na oslave, to je jedno. A ja vám poviem takto. Ľudia vravia, že na čo sem chodíme, hej? Ľudia povedia asi, že čo tam je bordel, proste svinčík, strejkačky z prostosti. Lenže, viete čo je problém? Že ľudia dneska živoria až tak, že my ako mládež si nemôžeme dovoliť miesto, kde by sme sa stretávali. A ja vám poviem na rovinu. Nám ako mládeži proste nevadí ten bordel tu. O tom to je, o tom bordeli. Vezmime si to takto. Na čo nám je nejaká klubovňa, kde bude elektrika, teplo? My si dokážeme zakúriť v hrnci s letákmi z jednoty. Nič tu nehorí, nič nehorelo, akurát je to zaprášené od popola. Nosíme si sem pitie, nosíme si sem jedlo niekedy, oslava je niekedy, tak je tu aj hudba, ako z telefónu a tak ďalej. Vysvetlite nám, na čo by nám bola nejaká klubovňa. Zbytočne sú vyhodené na to peniaze. Takto náš projekt, čo vymyslel Klub slovenskej mládeže, na čele so mnou, mojim bratom a Dančím, ako vodcami a predsedami Klubu slovenskej mládeže, tento projekt, čo bol vymyslený na tejto starej škôlke, že by sa tu mohli stretávať deti, mládežníci a bár niekedy aj dospelí, s tým problém nie je. Jediný problém je veriť a dúfať. To dneska ľudia nevedia. Nikto nedokáže dôverovať kedysi, ako kedysi boli pionieri. Pionieri mali čo chceli. Boli pionieri, ľudia boli radi. Dneska sú skauti. Momentálne v skautskej oddiele 11. zbor Biele delfíny, do ktorých som chodil. Stretávajú sa teraz vo Fortune medzi cigánmi, feťakmi a tak ďalej. Majú tam klubovňu. No čo tam oni nerobia? Cigáni na nich fúšu, plujú, nadávajú cestou, keď tam idú, lebo sú bieli. Za druhé, vnútri len fetujú, modlia sa k fiktívnemu bohu. Na čo mi to je? Prečo sa nemôže modliť k inému bohu, normálnemu bohu, aký je kresťanský boh, keďže som kresťan a všetci Slovania sme kresťania? Na čo mi to je? Prečo by som mal fetovať, keď chcem chodiť do skautu? Nie, preto bol vymyslený Klub slovenskej mládeže, kde chodíme my, ako partia, staráme sa o túto budovu, upratujeme ju, aj keď to není, nikdy to nebude vyzerať čisté, pretože okna sú porozbijané, vlhne to tu, lenže my sa snažíme a to je to. Nás nezaujíma, kebyže aj zadarmo dostajeme nejakú miestnosť. Na čo nám bude jedna miestnosť? Tu je milión miestností v tejto škôlke, kde môžeme ísť, ktoré môžeme upratať, zvelebiť si. O tom to je. Proste snažíme sa niečo urobiť. Dostaneme jednu miestnosť, kde budeme mať tieto veci, čo tam všetky donesieme. A čo tam? Čo tam budeme robiť? Všetka zábava pôjde preč. Tá zábava teraz, to ako to upratovať tam, tam už nebude. Proste nebude. Tu máme dvere, ktoré sme si doniesli, hej. Dajú sa úplne zavrieť, aj keď sú menšie od zárubne. To je úplne jedno. Proste sú tu dvere, má to afekt. Niečo sa deje. Tieto gauče sme doniesli od kontajnerov. Našli sme ich. A vadí to niekomu, že sú od kontajnerov? Nevadí! Pretože keby tu mali byť nové gauče, tak by zvlhli. A za druhé, nemáme peniaze na to. Sme mládež, nás nikto nepodporí. A ľudia myslia, že sme len feťáci a všetko toto dokopy. Všetká háveďa sociálna. Práve preto my, Klub slovenskej mládeže, ja, mene Rastia i Dančiho, chceme ukázať celému svetu, celému Slovensku, všetkým politikom, všetkým všetkým tým fašistickým politikom, ktorí okradajú náš slovenský štát. Nikto to tu nerieši, či politik, alebo či nacista, alebo niečo. To tu nikto nerieši, všetci sme tu kamaráti. A to je podstatné. Slovák, Maďar, Cigán, Nácek, od Košíc až do Malacek. Na patrí. Všetci spolu, všetci trpia. Takže tak. Dumiš a Rudolf Vasky. OK, takže teraz je tu aj Boss Bossov, a.k.a. Danči a Milanko v novej bombere, respektíve staronovej. To je násob, ktorým sa robilo.
Hej, to je macko, s ktorým sme rozbili okno, nechtiac. Ale toho si neumím, pozri sa, Eliško. Ale niekop do toho, to ešte musíš už zametať. My zametali sme toto docela slušne, no. To je ten náš parkový lista. Ideme po mňa, metlo malo. Máš loptičku? Nemám. Daj mi nejakú loptičku. Loptičku! Nenadávaj mi do videa! Hej, Danči! A stieni si nepodávaj. Tíško, nerob, lebo dáš to po omietku. Ale to nikomu nedáš. A mne áno, tie grafity sa mi páčia. Kašuj na to. Dano, dajme scénu, že mi podáš ruku. Proste first person. Kúkni sa na mňa. Poink! Take it! First person. Počkaj, Minecraft. Vyťažíme Milana. OK, to by stačilo.